Dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii poslancov Národnej rady Slovenskej republiky za Slovenskú národnú stranu. Dnes väčšina poslancov zahlasovala za zákon o rodinnej doložke, to znamená, že pri zákonoch sa bude skúmať aj vplyv na rodinu. Dovolte mi privítať poslancov Slovenskej národnej strany Tibora Bernaťaka, Evu Smolíkovú, Magdalenu Kuciaňovú a Stanislava Kmeca. Úvodné slovo poprosím pani Smolíkovú. Nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som uviedla na úvod aj svoju osobnú radosť a spoločne za nás poslancov, aby som vyjadrila naozaj skutočnú radosť z toho, že dnes bol prijatý zákon o rodinnej doložke. Poslanci za Slovenskú národnú stranu a vôbec celá Slovenská národná strana si uvedomujeme, že rodina je základnou bunkou spoločnosti a je našou povinnosťou ju naozaj chrániť. Zároveň nemôžeme zabúdať na tých, ktorí nežijú v úplnej tradičnej rodine. Preto naša podpora a naša aktivita je zameraná aj na rodičov, na osamelých rodičov s deťmi. Vymedzujeme tu minimálny povinný obsah každej vypracovanej doložky vybraných vplyvov predkladaných návrhov právnych predpisov do pripomienkového konania. Určujeme presne vybrané vplyvy, ktoré bude musieť každý zákon alebo novela po novom posudzovať. Slovenská národná strana je presvedčená, a my všetci tiež, že Slovensko potrebuje naozaj novú koncepciu rodinnej a demografickej politiky a preto spoločne veríme, že tento krok bude efektívnym opatrením v prípade, že ak by sa pripravovali legislatívne opatrenia, ktoré by nejakým spôsobom ohrozili našu rodinu, tak toto bude opatrenie, ktoré bude naozaj brániť týmto podobným aktivitám. Je 6 vplyvov, ktoré sú posudzované v legislatívnom procese a preto my navrhujeme aj posudzovanie nových vplyvov, čo sa týka vplyvu na manželstvo, rodičovstvo a rodinu. Teraz by som odovzdala slovo pánu predsedovi poslaneckého klubu SNS, pánovi Bernaťákovi. Nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem. Článok 41 Ústavy Slovenskej republiky garantuje manželstvu, rodičovstvu a rodine osobitnú zákonnú ochranu a napriek tomu systematické analytické posudzovanie vplyvov na manželstvo, rodičovstvo a rodinu doteraz pri tvorbe právnych predpisov absentovalo. Posudzovanie vplyvov na manželstvo, rodičovstvo a rodinu je taktiež jedným z konkrétnych krokov venovania pozornosti rastúcej zraniteľnosti rodín založených manželstvom, ako spomenula aj kolegyňa Evka Smolíková, ako základných buniek spoločnosti, ale zároveň aj ako venujeme pozornosť nepriaznivým demografickým prognózám pre Slovenskú republiku. Rada Organizácie Spojených národov pre ľudské práva začiatkom júla 2015 schválila rezolúciu na podporu rodiny a citujúc Všeobecnú deklaráciu ľudských práv, nazvala rodinu prirodzenou a základnou bunkou spoločnosti a vyzvala štáty na prijatie opatrení na jej podporu a rozvoj. Rodina podľa tejto rezolúcie čelí rastúcej zraniteľnosti a štáty by jej mali venovať zvláštnu pozornosť. Podľa publikácie Vplyv starnutia populácie na zamestnanosť a ekonomický rast, ktorú vydala Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, je podľa demografických prognóz nepriaznivý vývoj posledných 4 rokov začiatkom dlhého obdobia, počas ktorého bude populácia prechádzajúca do poproduktívneho veku systematicky početnejšia ako mladšie vekové skupiny, ktoré by ju mali nahradzovať. Výsledný pokles populácie v produktívnom veku bude zároveň sprevádzaný aj rastom počtu ľudí starších ako 65 rokov a kým na Slovensku v roku 2014 pripadalo na jedného seniora 5 ľudí v produktívnom veku, v roku 2030 sa očakáva, že budú už len 3. V európskom kontexte ide o jednu z najrýchlejšie prebiehajúcich demografických zmien a tomuto naozaj musíme zabrániť.
Slovensko má momentálne 5,43 milióna obyvateľov. Podľa odhadu o OSN do roku 2100 má klesnúť počet obyvateľov Slovenska na 3,7 milióna obyvateľov. Pri stúpajúcom samozrejme trende, ako to sledujeme, pri stúpajúcom počte obyvateľov v Afrike a v Ázii. Čiže keď si zoberieme, Slovensko má v súčasnosti 5,43 milióna obyvateľov, o pár desaťročí len 3,7 milióna obyvateľov, je tu úbytok v priebehu pár desaťročí viac ako 1/3. To znamená, že na Slovensku bude približne menej o 2 milióny obyvateľov. A tomuto proste musíme zabrániť a musíme robiť kroky, aby sme takýto nepriaznivý vývoj zastavili. Na túto skutočnosť musíme reagovať a prijímať opatrenia, ktoré takýto pokles spomalia a prinesú naopak demografický rast a zároveň úroveň záchovnej hodnoty populácie, to znamená, aby sa rodilo viac detí, ako zomiera obyvateľov. My sme spomínali, aj kolegyňa Eva Smolíková spomínala, teda, že máme tu 6 vplyvov, ktoré vlastne už momentálne skúmame pri tvorbe právnych predpisov. Podľa nášho názoru doložka, ktorá bola dnes schválená 117 hlasmi, to znamená, bola schválená širokou podporou jednakoaličných, ale aj opozičných strán. Táto rodinná doložka si podľa nášho názoru zaslúži naozaj mimoriadnu pozornosť, pretože máme tu doložky ako napríklad vplyv na informatizáciu spoločnosti. Ja sa pýtam, na čo bude skúmanie doložky vplyvu na informatizácie spoločnosti, keď nebude mať kto sedieť za tými počítačmi. Alebo máme tu ďalší vplyv na službu verejnej správy pre občana. Znova sa pýtam, na čo budeme mať a skúmať takúto doložku, keď občanov nebudeme mať. Čiže preto rodinná doložka, ktorá skúma vplyv na manželstvo, rodičovstvo a rodinu, je pre nás absolútne prioritná. A preto sme radi, že naozaj táto doložka si získala veľkú podporu v pléne Národnej rady. Nechceme zostať však len pri tomto inštitúte, ale chceme sa rozprávať aj ďalej, pretože naozaj táto doložka je len prvým krokom k tomu, aby sme sa zamysleli nad tým, akým spôsobom sa Slovensko bude ďalej rozvíjať. Preto ďalším krokom by malo byť podľa nášho názoru zriadenie Rady vlády pre rodinu a demografický rast, ktorá by systematicky posudzovala jednak nepriaznivý demografický vývoj a pripravovala by konkrétne kroky v rámci riadnej koncepcie rozvoja demografie na Slovensku, aby to neboli len nejaké čerešničky, ktorýkoľvek poslanec si zmyslí, že a teraz tu mám takýto návrh, predložím ho do plena, čakám, čo bude. Nie, táto koncepcia musí byť naozaj podchytená a riadne koncepčne a systematicky riešená. Rada vlády pre rodinu a demografický rast by nemala byť žiadna chlebičková organizácia, kde len prídu členovia a nájde sa chlebičkou, ale mala by naozaj reálne prinášať riešenia pre Slovensko. A takisto sme začuli hlasiť, že zase ďalšia organizácia, kde budú nejaké veľké finančné záťaže, pretože budú musieť byť jej členovia odmeňovaní. Nie. Túto radu chceme zriadiť tak, aby členstvo v tejto rade bolo bezodplatné, čiže členovia nebudú mať žiadny nárok na žiadnu finančnú odmenu. Ľudí, ktorých by chceli riešiť našu demografiu, ktorí si uvedomujú, že tento problém na Slovensku je veľmi veľa. A radi, ako sme počúvali z viacerých zdrojov a kruhov, by sa zapojili do činnosti Rady vlády pre rodinu a demografický rast. Ďakujem zatiaľ. Ďakujem. Ešte poprosím poslankyňu Magdalenu Kuciaňovú. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Tak ako ste počuli z úst mojich predrečníkov, jednak predsedu poslaneckého klubu Tibora Bernaťaka, ale aj podpredsedničky strany a mojej kolegyne poslankyne Evy Smolíkovej, čo to znamená rodinná doložka, aký mala priebeh a prečo vôbec došlo k tomu, aby táto rodinná doložka prešla týmto schvaľovacím procesom, prešla zákonodárnym zborom. Pre mňa osobne je veľmi potešujúce, že práve táto doložka o rodiny, teda manželstvo, rodičovstvo a rodina, že prešlo v našom výbore Národnej rady Slovenskej republiky pre sociálne veci. Naprosto môžem povedať, že okrem jednej poslankyni, jednej kolegyni,
hlasovali za ňu všetci. Aj napriek tomu, že nie sme gestorským výborom, je to veľmi dôležitý zákon, ktorý je tu na scéne, politickej scéne v sociálnej oblasti. Napokon v rámci nášho volebného programu sme to mali zaradené a zároveň som nesmierne rada a potešená, ale aj moji kolegovia, že sa to dostalo aj do programového vyhlásenia vlády. Toto je, tak ako spomínal pán kolega Bernaťák, naozaj úvod a čakajú nás už konkrétne kroky. Musím sa pozastaviť ešte pri jednom momente, čo sa týka práve výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre sociálne veci, že to je výbor, ktorý je varí tretí v poradí najvyťaženejší, ale zároveň, kde dochádza k súzvuku tak opozičných, ako aj koaličných poslancov, čo nakoniec ste mohli byť svedkami aj kde som bola tiež spolupredkladateľkou zákona pri zákone 447 z roku 2008 o príspevkoch ťažko zdravotne postihnutým, kde sme ešte aj zo strany podnetov opozície dobrusovali a v konečnom dôsledku prijali pozmeňujúci návrh zákona. Samozrejme, že predkladali koaliční poslanci. A tiež sa to dotýka rodín, pretože aj tam sú rodiny, ktoré majú ťažko zdravotne postihnuté deti a práve to je o tom, prečo tá doložka o manželstve, rodičovstve a rodine, pretože je potrebné, aby sa v konečnom výsledku našiel priestor na konkrétne zákony, ktoré budú napomocné mladým rodinám, ale nielen mladým rodinám, rodinám vo všeobecnosti, aby sa to zhmotnilo v konkrétnej zákonnej podobe. Ešte jeden taký dôvažok alebo niečo na upresnenie. Aj dnes, v dnešných dňoch, budeme svedkami práve, kde som tiež spolupredkladateľkou jasličkového, takzvaného jasličkového zákona, kedy sa nám práve táto služba dostala, jasličky ako také dostali do sociálnych služieb a nastávali tam a boli tam problémy, ktoré bolo treba pri v rámci aplikácie vyskytli sa, bolo treba ich riešiť. Takže ono nie je to len náhoda, nie je to len niečo ako naznačila kolegynka z opozičnej strany, nebudem menovať, nie je to podstatné, nie je to potrebné, že ide o akýsi marketingový ťah. Dámy a páni, naozaj to nie. Ja pevne verím, že časom to prinesie svoj úspech a že vtedy vyhodnotíme, či je to zmysluplné, alebo zmysluplné to nie je. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme za záverečné slovo. Nech sa páči, tri otázky. Dobrý deň, Hanna Džur na Teatri. Mohli by ste povedať možno nejaký konkrétny príklad, ako by sa to malo odraziť v praxi tým, že sa bude skúmať vplyv na tú rodinu, rodičovstvo, manželstvo pri tej tvorbe zákonov? Že čo si pod tým môžeme predstaviť, že čo už nebude možné napríklad dať do zákona? Ja to tak zjednoduším. V podstate už aj momentálne máme 6 vplyvov, ktoré sa skúmajú. Viete, každý poslanec, ktorý chytí návrh zákona do ruky, tak si vie prečítať, aké vplyvy to má. A je na svedomí každého poslanca, aby v prípade, že tieto vplyvy sú také, ktoré ohrozujú napríklad niektorú časť rodiny, konkrétne rodiny, zahlasoval za alebo proti. Je to vyslovene na ňom. Len chceme tu naozaj poukázať na to, že každý štátny orgán by mal uviesť, áno, tento zákon má negatívny vplyv na rodinu alebo má pozitívny vplyv na rodinu. Ak má negatívny, tak samozrejme je to na svedomí každého poslanca, aby buď zahlasoval, alebo bol proti návrhu zákona. Pretože často máme zákony, ktoré skryte majú negatívny vplyv na rodinu. Neviete to odhaliť jednoduchým preštudovaním, prečítaním si, ale pokiaľ bude naozaj aj minister sa zodpovedne pristupovať k vyhodnocovaniu týchto doložiek a konkrétne k rodinnej doložke, tak každý si bude môcť prečítať, či naozaj má vplyv na rodinu, pozitívny alebo negatívny a podľa toho sa zariadí. Ale bude to teda len vo forme odporúčania? Samozrejme, pretože tak či tak o každom návrhu zákona hlasujú poslanci v pláne Národnej rady. Vy nemôžete zakázať niekomu, aby hlasoval tak alebo onak. Každopádne je to vodítko a každý bude si môcť prečítať, či tento vplyv má pozitívny vplyv alebo má negatívny vplyv na rodinu a je to na jeho svedomí, ako zahlasuje. Daniel Lecker, Televízia. Ja sa snažím pochopiť, lebo v mojom vnímaní pri prekladaní akéhokoľvek zákona by mali poslanci brať ohľad na vplyv na občanov Slovenskej republiky, či to bude mať pozitívny alebo negatívny dopad a nie je mi úplne jasné, v čom má byť ten rozdiel. To znamená, môže byť zákon, ktorý bude mať negatívny dopad na občanov, ale pozitívny na rodinu. Nerozumiem, podľa čoho to budete deliť a čo sa napríklad týka rodín bez detí, aké budú presne tie merítka. Ďakujem.
každý jeden zákon, ktorý je pripravovaný zákonodárnym zborom, musí byť pre občanov, veď to inak by sme ani neprijali. Je to v prospech občanov, je to v prospech zlepšenia ich života. Takže to je podstata celej našej práce. No a čo sa týka tejto našej rodinnej doložky, tak áno, pán redaktor, asi rozumiem, kam mierite. Slovenská národná strana naozaj považuje za rodinu otca, mamu a deti, ale takisto vnímame aj osamelých rodičov, či je to osamelá matka s deťmi alebo osamelý rodič, čiže aj tieto neúplné rodiny, aby sme ich naozaj ochránili a aby neboli možné hociaké vplyvy, ktoré by nám ohrozili tento základ spoločnosti a základ štátu, ak si necháme. A to je náš názor Slovenskej národnej strany a ten ho máme a ten stále deklarujeme. Ak si necháme rozvrátiť našu rodinu, tradičnú rodinu, tak si necháme rozvrátiť celý štát. To je odpoveď na vašu otázku. V prípade, ak nemáte ďalšie doplňujúce otázky, prajem pekný deň. Ďakujeme.